Poker ohnisko! Pojď sem! Šup! Kap, kap! Ježiši Kriste, nie tady! Oh, bože. No, vyzerá to tak, že veľký otecko nie je až taký sprostý, ako sme si mysleli. Haló, veľký otecko. Oh shit, on fakt obehne všetky naše míny. Hehehe, zdravím, zdravím všetky NMOŠTRA. Pri mikrofóne Frankenstein a vítajte v ďalšej časti Bioshock jedničky. Zanedlho pôjdeme za Fontainom, myslím, že tady to nám ukazuje šipečka, ale tam momentálne teraz nechceme ísť, pretože tu som našiel nejakú miestnosť, ktorá je... Evidentne je v nej niečo zaujímavé, akurát, že je tam raketometná večka, ktorá sa im vôbec nepáči a ktorá nás asi veľmi rýchlo zabije, pokiaľ nenájdeme cirkus hodnot, ktorý sme práve našli. Super, presne to sme potrebovali. Nakúpime si nejaké lekárničky, paráda, nakúpime si naplno lekárničky, pravdaže. Teraz si skúsim použiť elektrický výboj a túto večku. Alebo viete čo, nemám náhodou ovládanie otecka? Ne, nemám ovládanie otecka, alebo mám, čo je toto? Kámoš, taťka, jasné. Taťka je teraz náš kámoš a teraz pôjde po vežičke. Taťka, po vežičke. Haló, ty idiot! Kriste, pane, myslím, že tento plast ide úplne na hovno, takže si asi dáme normálne klasické... klasickú elektriku, omráčime to a potom to zlikvidujeme. Počkaj, what? What? On to zlikvidoval na jednu ranu? Wow, ty si iný master, hej. Iný master blaster, tento veľký tačka. Iný šéf. Dobre, šéf veľký tačka zlikvidoval vežičku na jednu ranu. Prepáč, že som o tebe pochyboval, veľký tačko. Nie, ty si nebola idiot, ty si nebola hlúpa, ty si hlúpa teraz, presne toto, proste, Fontaine má strašný dar vymielať ľuďom hlavy a robiť zo seba Svetuška a Zandriu a Ryana, hajzlíka, nepriateľa, celého Rapture, a ono to bolo v podstate presne naopak, Andrew Ryan sa snažil zachrániť čo sa dalo, vytvoril mesto a nakoniec, keď mu ho prišiel Fontaine zničiť, ovládnuť, tak sa snažil zachrániť, čo sa dalo predtým, aby ho Fontaine naplno ovládol. Ale vyzerá to tak, že Fontaine bol príliš vychcaný na to a bol príliš vychcaný na to. Môžem vám pustiť, otecko, prosím ťa, ty idiot! Bol príliš vychcaný na to, aby sa dal proste Ryanom zlikvidovať a nakoniec on zlikvidoval Ryana. Takže vážne, celá špina za tým to je... Frank Fontaine, ktorý myslím si osobne Fontaine, keby neprišiel do tohoto mesta, tak toto mesto by možno fungovalo stále ďalej, stále dobre. Akurát, že Fontaine mal tendenciu ho to zlikvidovať, ovládnuť to. Neviem, čo ho k tomu viedlo, či čisto svoje vlastné záujmy, alebo proste klasický super zločinovský nápad, že ovládne celý svet. Fakt netuším. Možno sa to dozvieme na konci práve hry. Možno sa to dozvieme, keď sa stretneme s Fontaineom z očí v oči. A možno sa to nedozvieme vôbec. Tento týpek myslím skapal, predtým sa stihol ochladiť vo vode, super. Tuto tento týpek nežije, super, tento týpek nám dá revolver, Old Tom Whisky, U-Invent, nepotrebujeme. Tu máme nejaké veci, voxofón, mohol by tu byť niekto voxofónik, fakt by som bral voxofónik, aby som si počúval niečo ďalšie z histórie Rapture, pretože tá história Rapture ma vážne zaujíma. Dobre, čo tu máme ďalej, nič, nič. OK, ideme späť. Dobre, konečne môžeme nasledovať čipečku, zase čas z Rapture sme prehľadali. Jedine, čo nás zostáva, je ísť tuto zobrať výťah smerom dole. A uvidíme, kam nás to zavedie. Dúfam, že už konečne do tej baptisféry a dúfam, že už konečne za tým Frankom Fontaineom, hajzlíkom roka. Veľký otecko, bohužiaľ, nasledovať nás nemôžeš, aj keď veľký otecko sa na nás už asi vycal. Ale všetko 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 všetko
never been double-crossed before. You know what I'm saying? Hoof at the point, Prometheus. We'll discuss this like men. You, me, submarine topside, and more, Adam, than you can possibly imagine. Wow, vyzerá to tak, že Frank Fontaine je kvalitný idiot nasraný, že som zlomil jeho kúzlo, že som sa dostal z plného na vlády, že som dokonca zlomil kód žltá. Pán Frank Fontaine, myslím, že budete so mnou ešte veľce prekvapení, až vám nakopem prdel. A Frank Fontaine práve teraz, neviem, či to je pravda... Neviem, či je to pravda, neviem, či je to, či som počul správne, alebo či to vysvetlím správne. A Frank Fontaine nás chce potlačiť obrovským množstvom plasmidov, alebo obrovským množstvom Adama. A možno sa už začína báť, možno je už posraný, možno má už v plienkách nasrané z toho, že nás stále nevie zastaviť. A možno, že už mu v hlavu koluje také tie myšlenky, že wow, Andrew Ryan ho celý čas nevedel zastaviť, posielal na ho splicerov, posielal na ho všetko možné a stále ho nezastavil, až nakoniec sa Jack k nemu dostal a rozsekal ho. A teraz, ja na Jackov nemám žiadnu nadvládu a Jack ide po mne. Vyzerá to tak, že dopadne rovnako jak Ryan a to si píšte, že dopadne rovnako jak Ryan. Najprv nás bude podceňovať a potom padne na držku. Dobre, páka baptisféry, vyzerá to tak, že niekam cestujeme, cestujeme do, myslím, Point Prometheus, takže... OK, vítajte v Point Prometheus, alebo... Oh, to je toto. Počka, to je Fontaine? To bol Fontaine, hej, za Fontaineom. A vlastne nás nechcel potlačiť, ale nechcem nakromať, že máš všetok... Všetko, všetko ten Adam v meste a že v podstate asi zlikviduje, že je nejaký super človek, hej? Áno, už sa to otvorilo. Som sa lakol, že musíme niečo stlačiť. Čo sa tam robí? Oh, Kriste, pane, on oživuje vežičky, potrebujem prejdať náboje. Rýchlo, nabíjaj! Super, vežičky pôjdu dole veľmi rýchlo, pretože máme prejdať náboje. Fontaine, ty hajzdy, kde si? Myslíš, že nás zastaví s týmto? Potrebuješ o mnoho väčšie kalibre. Frau Kraut, you keep on coming, and Rapture's a fish tank. Scheiße, you let him get away. Oh, I need a moment for thinking. Ah, of course. This will be no problem. Find a big daddy and search his body. I would suggest you to be finding a dead one. No to mi je jasné, asi ťažko budem prehľadávať živého veľkého otecka. Hajzdik Fontaine nám utiekol, ale už sme ho mali takto vlízučkou, som milimeter sme od neho boli, aby sme ho rozsekali. Fontaine, vyzerá to tak, že so všetkým tvojim Adamom nemáš proti nám šancu. A tuto máme mŕtvolu veľkého otecka, no tak hneď tuto... Ó, a vidím aj U-Invent, parádička, presne to sme potrebovali. Zvýšime, pravda, že pistolový zásobník. Wow, teraz tá pistol vyzerá docela seriózne. Ja som zvedavý, koľko sa tam zmestí munície teraz proti pechotu. 24 do jednej. No tak toto je paráda, tak to dúfam, budeme môcť aj viac túto. Nie, to je Power to People, U-Invent, neviem kde, ale musím nájsť U-Invent, aby som nakúpil tieto protipiechotné pistolov a protipiechotnú pistolovú muníciu viacej. Dúfam, že teraz už je môžeme aj viacej nakúpiť. Dobre, prehľadáme veľkého otecka. Kontrolný systém obleku. That is step one of turning you into one of those disgusting big deaths. Čo? The only way to get through that door Fontaine went through is to have a little one open it for you. And they will only trust you if you look like, sound like, and even smell like one of those big stinking brutes. What? Počkaj. Čo ty myslíš, že sa musí stať veľkým oteckom? To sa mi vôbec nepáči. Neviem prečo, ale to sa mi prestáva páčiť. Where do you think you're going? You need to become a big daddy before you are able to draw out the little ones. OK, a čo teba zaujíma, kam idem? Ja si idem, kam chcem.
Kriste, pane, dobre. Nemôžem už ani prehľadávať, alebo čo? Dobre, kade máme ísť ďalej? Tam sú schody, tu sú... neviem, kade mám presne ísť ďalej, pretože... Wow, toto čo je, nejaké múzeum? No, ideme najprv tie schody preskúmať. Fakt neviem, kade mám ísť, som z toho troška zmetený. Zase je to tu veľké. Zase tu môžem prehľadávať asi po... Dobre, ty si skončil, chlape? Ešte niekto? Ešte niekto si tu chce stávať predo mnou? Ešte niekto ma tu chce strašiť rovno do ksichtu? Bude vám to velice osudné s protipechotnou muníciou. OK, toto som vlastne... Oh, hello. Dobre. Splicer dole, tým pádom sme sa zbavili aj vešku. Wow, Kriste, pane, ale toto je tu fakt obrovské. A niekto tu počujem veľkého otecka. V tejto úrovni sú dokonca tri malé sestričky. Veľký otecko, tri malé sestričky. Wow, toto bude zaujímavé. Toto bude podľa mňa jedna veľká oblasť, ktorú bude treba preskúmať. Nepozrieť tie druhé schody. A vôbec vieme, kam mám ísť. Toto úplne neznášam, keď v podstate mám niečo takéto, že musím sám si nájsť cestu a je tu milión dverí, ktoré môžem preskúmať. Z jednej stránky je to pre mňa raj. Dobre, tento nežije. Z jednej stránky je to pre mňa raj, pretože je tu... plno čo prehľadávať, ale z druhej stránky je to strašné, pretože neviem, kam mám najprv ísť. Neviem sa rozhodnúť, kam mám ísť, sorry. OK, toto prehľadáme. Fakt by to chcelo nejaký uinventík, aby som... What the fuck? OK, potrebujem prehľadnú muníciu. Oh shit, to je raketometná vežička. OK, akurát nám stačila prierazná munícia na to, aby sme túto raketometnú vežičku dali dole. Čo to tam čaká? Á, to je Globus, ja už som sa čakal, že... Ja už som zalakol, že tam niekto stojí. Tu máme ďalšieho veľkého otecka, počka, to ich má koľko prehľadať? To ich má prehľadať nejak viacej, alebo čo? Neviem, ale nachádzame sa evidentne v knižnici. Dúfam, že tu majú nejaké pornoknihy, pornomagazíny, mohli by tu byť niekde, haľo? Kde uskladujete pornomagazíny? Môžem sa opýtať, prosím, pekne? Nie? Nie? Teda tak, že v tejto knižnici pornomagazíny nemajú. Krucinál! A len preto som sem prišiel. Čo je toto? Náboje do pistolky, to sú klasické, tie moc nepotrebujem. A nie, to není veľké. What the fuck, ty fua! Shit! Skoro ma to zabilo na jednu ranu, čo to pre boha bolo? Houdinio, Splicehead, kreste pane, ty čo si vrhala? Že si ma dala takto skoro na jednu ranu dole. Alebo to som mal len toľko malo života, neviem. Boty veľkého tačku, aha, toto budeme zbierať celý equip veľkého tačku, alebo celý jeho, celú jeho zbroj? Asi niečo podobné. Výskum poškození 2. Dejte im ráno, nový výskum poškození, čo to je? Značne zvyšuje poškodenie získané díky výskumu. Aha, to je dvojka, super, takže to dáme na mesto výskumu poškození jednotky. A teraz zase o niečo viac im budeme snaď uberať. Tu máme boty veľkého tačky, kde zoberieme, pripomínali to pageové boty z Beyond Good and Evil. OK, už som ich zobral. Čus, cica, ako sa máš? Počul som, že máš rada oheň, áno? Áno, tak tu máš troška ohníka. Sprajme si barbecue party, ak ti to nevadí. Sevinia. OK, už je dole. Týchto pavúčik splicerov veľmi rád upalujem, pretože pavúčici veľmi neradí ohník. Ó, Frank Fontaine, veľké slová na človeka, čo za chvíľu skape, už si posraný v galotách, pretože ak nie, tak by si veľmi rýchlo mal mať. Hajzlík. OK, čo ďalej? Tuto bola myslím vežička, tu neviem, čo som... Ne, tu som nezlikvidoval. OK, to je zase raketometná vežička, to sa mi vôbec nepáči. Bom, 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 oh shit, ide strieľať. A pom pom pom. Počkaj, prečo to nespravím jednoduchšie, idiot? Jednoducho takto. Elektrika? Jasné. Elektrika, skúsim ju hacknúť za autopirátom a bude pracovať pre nás. Takže nie, Frankenstein, takáto jednoduchá vec nenapadne, pretože čo, idiot? OK, tu je ďalší nejaký veľký tačko, to skúsime prehľadať. Určite použijem aj lekárdičku, určite si prehodím dokonca. Ryan picked this place. Here is where they built a filthy golem of Frankenstein. Find the pieces of his suit. Guide them.
Počkaj, myslím, že sa troška pomýlila. Chcela povedať asi Fontaine, pretože Ryan už je dávno mŕtvy. Takže až to Fontaine preberie, tak sa bude snažiť vyrábať čo najviac týchto do golemov. A predpokladám, že si dokonca bude chcieť vyrobiť nejakú svoju vlastnú armádu. Počkaj, 180. A 80. A teraz by sme mali... Uuu, zase sa nám parádne vylepšilo zdravie aj Eva. Čo je super. Dobre, kade ďalej? Ideme to pozrieť do tejto... Vyzerá... Toto vyzerá jak... Uuu, shit. To vyzerá jak nejaké hračkárstvo alebo niečo podobné. Aľo? Chytaj ohník, zombie. Páči sa, jeden, druhý. Uhor ty smrade. Barbecue party bude. Na večeru budú smažení slicery.